občania platia za pitnú vodu a tieto zdroje majú byť použité výlučne na opravu, rozvoj vodárenskej infraštruktúry. Vodárenská spoločnosť na východnom Slovensku sa bráni akýmkoľvek formám kontroly. Pod rúškom snahy zachrániť vodárenskú spoločnosť sa dejú veci, ktoré idú na úkor alebo na vrúb len vyvolenej úzkej skupiny. Niektoré aktivity sú už aj zrelé do pozornosti orgánov činných v trestnom konaní. Pripomínajú seriály z talianskeho mafiánskeho prostredia, kde mafiáni hovorili o ich spoločenskej zodpovednosti tým, že dávali finančné prostriedky z čierneho obchodu na opravu chodníkov, na vybudovanie detského ihriska, na podporu športového či folklórneho klubu. Myslím si, že toto sa začína diať aj na Slovensku. Apelujem na starostov, primátorov z východného Slovenska, aby veľmi zvažovali, ako sa na najbližšom valnom zhromaždení zachovajú.